Všetko máme vyčistené, toto môžem vyliať. Tu nám máme destilované vode. Keď si všimnete, niekto začal takto korodovať, to nevadí. Použijeme odhrdzovač. Čiže toto zlejem. Vysypám trošku odhrdzovača. Ešte musím umyť tú kefku. Na to premiešame. No a máme si stopnúť. Áno, už je to vidieť. Začína to takto reagovať. Kto chce, nemusí to použiť. Môže toto preskočiť. Čiže počkáme. Po viac než 5, možno až 10 minútach to vyzerá takto. Môžeme túto čistiacou odhrdzovaciu odstrániť stade. Kto chce, môže zobrať ešte kefičku. Takto prejsť. Takto to vyzerá. A popodávame to tu na náš papierik. Si dám tu na, nie je tak zničený, takže môžem ešte použiť. Dajme si takúto papierenú handru. Tu mám takúto pripravenú konzervu. Mám tu nejaké tyčinky a tu mám syntetický olej 5V30. Môžete použiť 10V40 alebo 15V50. 15V50 je vlastne minerálny, 10V40 je polosyntetický a všetko od 5V30 je syntetický. S týmto vlastne potom ako s utierkou poutieram do sucha, tak v tomto oleji poutieram ho v tom oleji a možno tu nechám nejaký trošku viacej toho oleja, aby bolo zakonzervované. A keď to budeme chcieť použiť, tak tieto časti, tak potom to možno očistím na spray kontaktom. Ale vo svojej podstate tam nechám ten olej. Tu si otvoríme. Zoberiem takto, poutieram a môžem zobrať. Tu mám svoju časť, zoberiem tyčinku, namočím do oleja a rozotieram. Točím to, rozotriem a položím. A ideme na ďalšie. Zoberieme maticu, všetky osušíme veci a tak opakujeme a opakujeme. Máme to už tým namazané, môžete to čeknúť. Všetky máme ich vyčistené a zakonzervované. No a teraz môžeme ísť už konečne na našu baterku. Keď si môžete všimnúť, aby sme sa dostali k týmto článkom jednotlivým, musíme odstrániť tieto šrubky. Keď si všimnete, sú značne skorodované a neviem, či sa mi podarí ich so šrubákom riadne odstrániť. Skúšam. Musíme túto. Tak. Jedna by bola. Čiže je to takýto klasický ten československý vrut. Treba mať aj príslušný šrubovák k tomu. Druhý. Točí, to je dobré, ale nechce sa vytiahnuť. Chcel by som to drevo zachrániť, ale asi budem ho musieť vymeniť. Takže pomôžem si týmto šrubovačikom maličkým. Takto zapáčim a takto šrubujem. A postupne vytiahnem ten vrut páčením a točením. Tak. Tento nejako nechce ísť. Tento. Keď skúšame. Čistíme najprv. Ide ale ťažko. Dobre, takže tento tu nevytiahnem. Točiť sa točí, ale tak toto trošku povypačujem. Takže nebudem to šetriť, pravdepodobne toto odstránim vypáčením. Riadne takýmto štýlom vyťahovať. Tak to okolo vyškrabame trošku. Vidieť, že to drevo už je také mäkšie, také zoschnuté, vyzerá ako keby už aj plesnivelo. To by sme vedeli vyťahnuť asi, pravdepodobne. Keď to takto zoberieme. Tu na. Treba sa toho zaprieť. Ono to postupne ide. Tak. Vyzerá to tak, ako keby nikdy tieto baterky neboli menený elektrolyt. Ale to iba zdanie môže klamať. Ja to potom budem musieť zrobiť takto, že si tu dám nejaké matice alebo niečo také. Nemôže to takto fungovať.
Takto. Dobre. Takto. Takto. Môžete vidieť, tu sú vlastne tie gumené držiaky. A tu na také špeciálne držiaky, treba dať na nich pozor. Budeme to musieť jednak ich vyčistiť a ošetriť. Vytiahnuť článok, vyskúšame. A vyzerá, že nie. Takže budem musieť i túto stranu demontovať. Není to také simple. Nevymysleli to veľmi dobre na tú výmenu. A preto sa ani nečudujem, že to nikto nemenil. Čiže bočný kryt som odstránil, túto časť, ale keď sa všimnete, tu na, tam, je to isté ako toto. Tam je takisto tá gumka. Budem musieť aj toto drevko celé odstrániť. Sa mi podarilo aj tieto tu drevka vypáčiť, toto drevko. Tak pozberať všetky tie gumky. Mal by som mať rukavicu, ale nemám. Čiže teraz musím vlastne každú chvíľu umývať ruky, aby ma nezačalo bolieť. Táto časť je veľmi zafúha. Tomu sa budeme venovať špeciálne neskôr. Tu máme tieto. A už máme oslobodené články a môžem teoreticky vytiahnuť článok. Takto. Nice. Pekne, čo poviete. Ale nechcem to držať v ruke, takže nemám rukavice, čiže idem si hneď umyť. Dáme to do kontajnera a budeme čistiť. Takže mám tu takýto veľký kontajner, aby som neurobil bordel. A môžem teraz zobrať si rukavice a postupne teraz všetky tieto batérie zoberiem a takto tu napoložím. Položím. Tak. Tu už je vidieť značnú koróziu, ale vidíme, niečo sa dá zachrániť. Jedine čo zrobím, je odstraním tieto gumky. Takisto ich hodím tam. Urobím spoločný kúpeľ aj batériám, aj tým gumeným držiakom. Vidím, že nejaká sa aj poškodila za ten čas. Týmto nahradíme. Čiže tu už nie je nič. Toto máme. Toto by sa možno aj dalo použiť, ale tieto dosky už sú také zmeknuté, hlavne tu v oblasti tej skrutky. A aj tak to bolo zničenie v niektorých častiach, čiže toto neriešim. Celé jednoducho. A tu si všimnite, ako vyzerá ten vrút. Úplne rozožratý v tom dreve. Alkalický roztok je veľmi silný. Dobre, takže baterky mám takto pripravené. Tu mám sklenenú misku, keď si môžete všimnúť. Tu budem mať svoju kefku a húbku na čistenie. A tu mám vlastne obyčajnú vodu. Čiže takto to vlastne celé ošpliecham. Baterky si takto rozdelím.
všetky dôkladne takto ošpliecham. Aby sa kompletne rozpustil kryštalický KOH. Je to messy. A tak, zoberieme našu kefku. Pekne to vyčúcháme. Tu si môžete všimnúť, že už je tu značná korózia v tejto časti. Dobre, takže jeden článok by sme mali. Takže takto poumývame všetky články.